Fotografia je viac než len obraz. Je to príbeh, emócia, zachytený okamih, ktorý zostane navždy. Volám sa Vladimír Citriák a fotografii sa venujem už viac ako 20 rokov. Za ten čas som sa naučil zachytávať prirodzenú krásu, emócie a jedinečnosť každého človeka. V mojom fotoštúdiu vám pomôžem uchovať tie najkrajšie momenty vášho života. Prirodzené výrazy, jemná hra svetla a tieňa, atmosféra, v ktorej sa budete cítiť príjemne a sebavedomo. To všetko vytvára fotografie, ktoré majú dušu. Každý okamih stojí za to, aby bol zachytený. Napíšte mi a poďme spolu vytvoriť niečo výnimočné.